Jo, takže čo, som Lego, dneska si vidím pri mojom novom videu, dneska to je video z Minecraftu, ako tu vidíte, áno, Minecraft. Ideme zahrať to, že každý jeden diel si zahrajeme jednu minihru. Takže od Bedwarsu, Mini Annihilation, Arcade, Skywars, Murder Mystery, Mini UHC, Crystals a 1v1. Zahrajeme si približne každú hru 10 minút. Ako, myslím, že to robil Ducky na jeho druhým channelu, Ducky Extra. Ok, takže ideme na Bedwars. Je tam Blue. Ok, takže sme v hre. Dobrá, som si kit protektor, teda. Ideme si obrániť našu krásnu postielku. A že sú tak. Vpredu. Tak. Máme tu endstone, potom si kúpime ešte jeden. Ja neviem, ja Bedwars veľmi nebaví, ale kvôli videu. Kvôli videu robím všetko. Ok, weapons. No, zoberiem si stone sword. Nemôžem. Zoberiem si stone sword. Nejaké bloky si, ale prvé si kúpim armor. Jeden tento. Všetko bloky. Aha, my už máme vlastne. A lepšie dokonca. Dobre, nemusím tom kúpovať, ale dobre. Kúpime si nejaký krompáč. A ideme do stredu, zoberiem si jeden endstone, však čo? Zoberiem si blok quartz a ideme. Toto sa hralo v roku 2014-15, kokos. A mám jak prvý gold. Mám tu aj nejaký iron. Super. Jelo už je vypnutý. Je to rýchlo. Je to rýchlovka. To tam mám, myslím, že viacej baví. Ideme si kúpiť lepší meč. 8 goldov. Infinity 8. OK. That's a deal. Fuck me. Prečo si nezoberiem ten môj diamond sword? Teraz by ma tak mohol takto shodiť. Čiže to sa rovno obnovuje, to čo je? Jop, super. Nejaký ďalší. Není to niekto postavený, to fakt. To nemyslia vážne. A on ma ešte zabije normálne 100 rokov. Nerob, ty ma ešte zabiješ. Nerob. Ne. Zabil, fakt. On ma fakt, že zabil, to nie je možné. Nemám sa rád. Ale ten typeček mi nemôže rozbiť moju posteľ, keďže ja mám tie najlepšie veci. OK, ideme si kúpiť mečík. Ideme si kúpiť toto a ideme na neho, ideme ho zabiť. To je dobré, toto sa mi to celkom páči, lebo na Hypixeli a na týmto je to veľmi dlhé. Kámo! Ideme si po armor, ideme si po toto. Nekúpil som si vôbec ono, super. Ideme na toho typečka jedného zasraného, ktorý ma zabil s rukou, keďže som mal málo HP. Teraz ho určite zabijem. No čo? Nie, čo? To čo bolo? What the f? To čo bolo?
OK, toto som nepochopil veľmi. To čo bolo? Teraz mám už 4 armor, on ma už teraz nezabije. Kámo! Mám 11 kilo? Čo? Nepochopím. Aha, to mám asi za celú hru. Jop, yes. Nechaj ma, prosím, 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 vidíte proste prečo som vtedy zomrel, vidíte prečo, lebo tam není žiadny cooldown. Jak dlho to už hrajeme? Kámo, 10 minút, jedna hra 10 minút. Tak to mi to povie, vysvetli mi to, prečo tak jedna hra trvá. Večo, ja si im najlepšie veci zobrať. Idem si po naše krásne goldičky. O, ty kokos, 17 goldov. Poviem si na to všetko. Si kúpim fakt, že ten najlepší onen armor skoro. Za 5 goldov si kúpim efficiency onen. A keď ma on teraz zabije, tak ja fakt neviem. Nemám žiadne healy, ja môžem sa vrátiť domov. Môžem sa vrátiť domov, nemám žiadne healy, že. Kámo, koľko som si ich kúpil. Prečo tu tak idú dole healy proste? Tu vás niekto zabíja, tu idú tak dole healy. To je ťažšie proste, ale... Nie, ty pečku, necháš ma. Yes! Yes, vyhral som to! Oh yeah. Kámo, 10 minút. Ja dám asi 2 hry. Ja to musím zostrihať, keďže to bude veľmi... Keďže to bude veľmi dlhé toto. Tým vole. Toto bude veľmi dlhé. Toto mám. Toto, krásne, pekne ideme na stred. Zoberieme si tie najlepšie vecičky. Bereme si armor, zoberiem si Protection 7, či Protection 7, proste zoberiem si toto. Zoberiem si nejaké bloky, nemám bloky. Kamo, čo robíš? Ja mám mačo. Ono. Dobre, ideme si kúpiť bločky, že? Máme bloky. Ne, ja som spadol s tým mečom dole! Oh, super. Kamo. Nemohol som s tým mečom spadnúť dole, že nie. A ten typek už bol na strede. Abo nebol. Teraz v podstate veľmi veľa riskujem, keďže ten typeček tam môže nabehnúť a ma zabiť. Čiže idem si kúpiť rýchlo meč, idem si kúpiť armor, idem si kúpiť toto a idem si rýchlo zobrať, idem si kúpiť ešte rýchlo toto, idem si kúpiť ešte rýchlo toto. Aha, ja sa čudujem, prečo mi to nejde kúpiť. Kúpim si rýchlo toto, keďže... Ani nemám zastavenú hodu. Musím si už zastavať, lebo mne tak to tak pekne zničí. Nie! Nie. To bola chyba. Zabij ma. Dobre, takže asi to bude koniec tohto videa.
Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a ja sa vám budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau.